Vážení dámy a páni, páni a dámy, ideme si dneska dať taký menší výlet, ako ste počuli, na Mariánsku čeľaď, alebo ako to všetci poznáte, Mária Čalát. Hlavne tí, čo bývate v okrese Nové Zámky, tak to poznáte. Tu je, presne tu aj vidieť trocha. Pôjdeme aj na strechu. Ešte zatiaľ vidíme hovno, lebo ešte sme troška ďaleko. No a musím vám povedať, že chcel som si momentálne aj zapáliť, ale troška mi zlyhal zapalovač, takže som ho hodil o zem, ktorý mi ani teraz nefunguje. A ideme sa tu troška pozrieť, že ako sa to tu za ten čas, za nejaký ten čas, možno za pár rokov, možno za 2 roky, jak sa to tu mohlo zmeniť. No, myslím, že veľmi sa to tu asi nezmenilo. Vidím, že stále je to tu rovnaké, stále je to tu rovnako zarastené. No, však tu sa o to vlastne nikto nestará, však nemá kto ani, takže je to také všelijaké, no ale však uvidíme. Ale tu straší akurát, tak ona je lobogo. Naozaj tu straší. No to určite. Ale budem strašiť akurát ja, keď sa večer vysedem a ne, tu bude strašiť. Straší tu? No to určite. A kto by tu strašil, nevieš? Duchovia tu žijú. No to určite. Ale áno, Ale v stenách sú zamúrovaní. to určite. V stenách sú zamúrovaní. Ale park Makový je tam zamurovaný. Sú tam zamúrovaní. Nie je tam nikto zamurovaný. Je tam. Tak nech sú tam Je tam zamurovaní, tak nech tam napísané. ostanú pekne zamurovaní. Tam je napísané. No tak nech je to tam napísané, ja to napíšem, že ja som sa tu vysel, tak to bude akože Je tu pravda. o tom napísané, že tie mariánske čeladi tu bola kedysi kaplnka. Áno. No. No. A ako máte možnosť vidieť, tak vidíte, no neviem, či to dobre vidieť, ale je to už, no, kapának troška zarástlo. A vidíte, že sem zvyknú chodiť aj opekávať No večer. nejakí tí ľudia takto, takže je to také zaujímavé. Hneď tam vidím nejakú cestičku, len teraz by som si to rád prepol, aby som to videl aj z druhej strany, lenže neviem, ako to urobiť. Ale však ja na to nejako prídem. A tu, ako vidíte, no, celé to zarástlo. Za tie roky je to zarastené celé, áno, pozrite. A toto je môj tučňáčik. A toto sú moji kamaráti. A toto sú, Labubu. áno, presne, ako ste počuli. Sú v košíku, lebo chcú spať. Sú v košiku, lebo chcú spať, takže... Teda relaxovať. Takže No musíte byť akože ticho oni všetci. sú hore, ale pozerajú sa. No. Sme to, takže sú tu relaxovať. No, tu máme všetko možné, ako vidíme. Ideme A núter. samozrejme, že pôjdeme núter. Ale aby nám niečo nepadlo na hlavu, musíme... No a čo napadne na hlavu, napadne akurát tak... Akurát tak hlava napadne na hlavu, tak sa ideme pozrieť, že čo tu máme. Boli aj lovci duchov, poznáte? Lovcov duchov môžem, vieš čo? Toto si pozrieme, ukáž, že čo tu máme. No, toto tu, neviem, čo to tu mohlo byť, lebo je to taká miestnosť, taká, ja neviem ani, ako by som to povedal, je to také divné, taký výrez, a neviem, či tam chcel byť záchod, alebo či tam niečo podobné chceli skúšať. Keď chcete vedieť, tak sú tu aj chodby. No, takže sa ideme na tie chody pozrieť. No, tuto ako vidíme, no, Z prostosti tu napísali, že šúrali niečo, fuj. Je tu aj napísané proste. tuto ako vidíme, tak toho veľa nevidíme, takže ideme sa pozrieť na ďalší Tuto boli asi bod. dvere, alebo izba. Tuto boli určite dvere, alebo niečo podobné. Fúha, no ja s touto mojou nohou, dámy a páni, no ide mi to ťažko, ale však nevadí, ja to nejako zvládnem, nebojte sa. A ideme sa pozrieť ďalej. No, pozrieme sa ďalej. Tuto tiež vidíme. Tam boli schody a tam sa vieme dostať aj hore na strechu. Tak ste počuli. A ukážem vidíte aj chodby. Ideme sa tam No pozrieť. a pozrite. Len aby sme sa A tu tuto máme nezúpali. tiež tuto bola tiež nejaká miestnosť a toto bola len taká, To asi bola kuchyňa. nejaká miestnosť, ale akože, ako nehovorí hovadinu, ale ono to vyzerá, ako keby to tu bola ako niečo taká ako jedáleň, alebo niečo podobné, lebo je to dosť veľké. A tu možno
No bola. Je to dosť veľké. Tu sa možno varilo a tady o to sa chodilo. Teraz ideme tam. Takto. Teraz ideme A tam. tuto ešte máme, no tady to bol východ. Len aby sme sa tu nestratili. Pozrite sa. Poď sem. A no, tuto myslím, že tiež niekto bol. Aj odtiaľ to sa dalo ísť. Pécko. A tuto, Tu nejaká izba. ktorý viete čítať, tak si to, nech sa páči, prečítajte, čo som vám tam odovzdal. A tu, Bohužiaľ to tu popísal. fotíš to? No, vidíte. A bolo to v 2021. Čiže to máme 4 roky dozadu. A tu tiež je nejaká taká tajomná miestnosť. A tady to sa dá ísť dokonca hore. A tam sme kedysi dokonca aj boli. Pozrite sa. Takže sa môžeme aj tam pozrieť. Nové, čo tam bolo, ale tam radšej Áno, nejdeme. tam sa dá tiež ísť, takisto to není absolútne žiadny problém. Tu stalo Tam bola hoci nejaká ako prejsť. izba. Vyzerá to tu ako džungla. Tu tiež mohlo byť akože, no ako, no keď to bolo vlastne čisté, toto tu, že toto tu vlastne nebolo, to bolo preč, tak to potom som sem navážalo, tak tu začali vyrastať tieto stromy, tu muselo byť nejaké Poznáte, tak tu boli aj lovci veľké okno. duchov. No, Pozeraj, či sú no súdy. takých tých lovcov duchov, tých do rána 7, 15 A a nezlaknite sa, lebo tam bude stáť také no strašidlo. to určite. A ja sa nepozrieť sem. Ešte toto tu som ešte neskontroloval. Neboj sa, ja sa nestratím. Tam No. ide hore na strechu, ideme na strechu. No, A tu sa tam pozrieme, je- že čo tu máme. A tu bolo okienko. Môžete sa sem pozrieť, ale odporúčam. Večer sa neodporúčam ísť. No, to je asi, veru, že pravda. No a tu sa dostávame na vrchné podlažie. Tajde to sa ide na strechu, bohužiaľ je to zarastené. Ale musíme si dať Tuto, pozor, tuto. lebo keby chcete ísť na strechu, tak sú tam obrovské jamy. Takže teraz ste dobre počuli, Opatrne. že tam sa nachádzajú veľké jamy, čiže musíte dať pozor, keď sa pôjdete, Obrovský aby ste náhodou nespadli. do nejakej jamy nezleteli. A keď sa Vidíte to tu aj. s prepáčením zdrbete do nejakej takej jamy, Presne tak vidíte. fúha. Pozrite sa, jaká jama tam je. No, pozrite na tú jamu. Do tej, keby sa pripadnete, tak sú... No, tak skončíte asi tak ako ja pred pár rokmi, keď som skončil so zlomenou nohou a ešte si pozrieme tento tu kúsok, že ako to vyzerá odtiaľto. Tu sa viete aj Takto. stratiť. Ale akože... A, Večer, keby sem idete, nevšimnete si jamy, už ste vidí. no, a ešte, čo vám možno nikto neukázal, tak to vám ukážem možno ja. Možno vám to niekto ukázal, neviem. Ale ja vám ukážem takto výhľad v celosti. Je to krásny výhľad. A je to aj... Tam vidíte ten slavný kríž, áno. Hej, A teraz si to Džungľa. zoberieme takto. džungľa. Takto si to zoberieme, takto v celosti. Takto, takto, takto. A ako môžete vidieť, je to naozaj obrovské. No, ideme rovno, ale aby sme sa tam niekde nestrepali, lebo... Je to ozaj že veľké a tu musíte dávať pozor, keď ste hore. Obrovský pozor. Lebo tu sú všade jamy, diery. No tu už ani nechoďme, lebo tam keď padneme... Večer, keby ste sem išli, nechoďte na strechu, lebo sú tu obrovské jamy a padnete jak tam. A to by Takže- neskončilo veľmi dobre. Aj na malé deti musíte dávať pozor, ak máte. Tam je obrovská džungla. Všetko je to zarastené, no No, a poviem vám, že je to škoda, lebo Toto bol ono je to komín. tu. Toto bol komín. Je to tam No, aj vidieť. tu máte možnosť vidieť, áno. No. No, vyzerá to, že to mohol byť pôjdeme asi komín. Do takej chodby. Do takej chodby možno A pôjdeme. tuto ešte, počkajte, ešte to sme neišli. Ale tuto to budeme mať troška Problém taký je dole. problém, lebo to je tu dosť nebezpečné. A tu ako vidíme, že tie tehly sú už dosť mäkké. A postavíme sa tam a prepadneme dole. A to keď uvidíte, takto No ale... ide to aj samé dole. Takže je to- Dole, lebo tu sa to trocha šumí. Nie, to pôjdeme teda to dole naspäť. Hej. No. A tuto ako vidieť, tak je to... No je to škoda. No, Je to škoda. je to pekná pamiatka, je to Ono by pekná sa to pamiatka. akože dalo zrútiť a postaviť nový kostiel. Áno. Len to všetko pravda, ako aj ostatné veci, stojí kopu peňazí. Veľa peňazí. Presne tak. Všetko stojí
peniaze a peniaze. Mala som si dať horolezecké topánky. A ja sprosta som si dala také tenisky, že... To je dobré, v pohode. S prepáčením. No. Tady to sa ide dole, no to musíme dávať ale obrovitánský pozor. No, lebo tu sa to šmíka, lebo tu je ten prach. Držte nám palce, nech sa nezrúbeme. Takže to je tu v pohode, len treba vedieť, kaďal stúpať. No. A tu je to také už, také, že ide sa dole No, vlastne. ale tu boli aj schody, ako vidíte. Boli, no však tu ešte schody aj nejaké, niečo z tých schodov aj ostalo. Ostalo. A to ostali nejaké časti, ale mám taký pocit, že No, ale nejako som to zvládla, už som sa týchto myslela, že zletím na zem. častiach sme aj išli. No to ste videli. A No, teraz poďme tam rovno. sa dostať nevieme, keďže to je dole. Sme tiež boli. Aj tady to sme išli, tam bola zetková fľaša. Áno, a tam bude niekde aj malý bubák, asi. Toto ako, Džungľa, poviem práve. poviem, že toto ako ten, čo to kúpil, ten, čo to má A ten ako, musel byť bohatý. Milióna. ale ten, keby to dá tuto do poriadku, tak ten má z toho, milióny. Ten má z toho milióny. Tam ani nechoďte radšej. To je v pohode. Čo som tam bol raz? Len tu je ten prach prostý. No, stále to sa dá výjsť. Tu sú vlastne tie podzemné chodby. A tu je tá najtemnejšia, ako nie všetci hovoria, že tá najtemnejšia chodba, po ktorej sa vlastne dá ísť, ale tam už je potrebné, Radšej tam ani nechoďte. tam je už potrebné aj svietiť si, lebo tam je, ako vidíte, je tam vlastne No, môj oco tam bol. tma. Aj ja som tam bol veľakrát, áno. A Áno. Ivan Donoval hovoril, že sú tam veľmi strašne veľa odpadkov. Tam je bordel, tam je strašne bordel. Ale tady sa ide, že aj na nejaký iný kaštiel, že vraj. Do Hronského Beňadiku. Ale tu viete nájsť aj poklad. Lebo moja kamarátka Tak tu toto bola vyzerá aj so pekne. synom No, je to a pekné. našli tú jamu a chceli nás poklad, ale... Toto vyzerá Nenašli. celkom dobre. Toto tu vyzerá, ako je to tu dosť malé. No, veľmi to nie je ani vidieť. Ale toto tu mohli byť možno, Steny. si myslím, že nejaká Izby. ubytovňa alebo izby. A tu sú dokonca ešte aj topánky. Kde sú topánky? Tuto vidíme ešte nejakú topánku. Či si tu Dobre, niekto či to zabudol. není môjho oca topánka, lebo môj oco má také topánky. A tu sa ešte prejdeme, takto kúsok, no tu sa to tiež všetko zrútilo. A toto, čo vlastne vidíte, toto, čo je toto tu zrútené, tak to prišlo stadia z hora, tam, kde sme boli. Kúpeľňa, tu už musela byť niekde kúpeľňa. Kúpeľňa bude kúsok ďalej. No, Toto tu bola určite ubytovňa, lebo každá jedna miestnosť je kde rovnaká. spali mnísi? Áno, lebo každá miestnosť je tuto, dá sa povedať, že skoro rovnaká. Že vraj mnísi sa tu A- niekde obesili, takže ja neviem, či to Áno. je pravda. A stadiaľ to sa dalo vychádzať, stadiaľ to, a vidíte, ďalšia miestnosť a stále rovnaká. A zase aj stadiaľ to sa dalo výjsť, Tam je veľká jama. aj stadiaľ to. Tam je jama. No a v tej jame, no tak to neviem, keďže nemáme pri sebe svetlo, takže nevieme Veľa odpadkov tu je. pozrieť a aspoň toto, čo asi No nebudete. pozrite sa, teraz to budete vidieť. Ale čo, odpadky? Tak sa na to pozrieme. No ale tam toho veľa neuvidíme. Keďže tam to je, tam sa Ale myslím, jeden že môj asi kamarát tam hrabal nedá a chcel ísť. nájsť poklad, ale že vraj tu sú niekde skované poklady. A že to by sme museli mať ten Tu je všetko detektor možné. kovov. Áno, tu je všetko možné. Hej. No, tak ako vidíte, že A pôjdeme popozerať, táto budova je obrovská, takže... tento zámok, 2 hodiny. To bol kaštiel. zámok, kaštiel Maria Čelad není až taký obyčajný, ale je zahalený rúškom toľkého tajomstva, o ktorom sa Dozvieme. vlastne ani nikomu nesnívalo a to sa asi ani nikdy nedozvieme. A tady to, keď pôjdeme, tak tady sa vieme dostať až No ale ideme ešte vonka. celú Mariansku čaj popozerať. To Na nie je cestu. ešte koniec. To ešte není koniec. Dá sa ísť aj stadiaľ, ale mám taký pocit, že stadiaľ to sme už išli. Nie, neišli sme tady. No, ja sa len pozriem tuto na kraj, že či sa dá tuto niekde ísť. Asi ani nie. No tam na Asi ani nie, lebo tam by sme sa, no tam je tá diera. Sú aj cintoríny, takže... To neviem, Áno, sú, ale... to som si
není zase istý. Máme dobrodružstvo, to poviem pravdu. Výletí malinky. Tak, no. Ale ešte poďme popozerať celú malinu suču. Je to, viete čo vám poviem, je to ako škoda, lebo takýto pekný Zámok, zámok alebo kaštiel biznes, a pozrite, tak to ho zničiť, tak to ho znehodnotiť. chuďatka. Takýmito odpadkami. Toto sa robí na kultúrnu pamiatku. Akože my ľudia... Však sem, keby zoberieme 20 ľudí a dáme to tu do pucungu, že proste, že sa to tu poupratuje. No, nie že sa, 20, ale aj 100 ľudí. no, mám taký pocit, že asi by bolo treba aj toľko. 20. Tak by sme to tu možno aj nejako upratali, ale keďže to už není verejné, už je to súkromné. Ochlina tam je. Aká zdochlina? Aha, pozri. Čo? To môžem osať, čak je už dochnutá, čo mi urobí. Zožere ma? Hej. No jasné. Biela matička. Pre mňa sa nech je aj Vy ma počujete? zelená. Kde sa ponáhľate? Dostať sa odtiaľ? Dostať sa prečo? Ty sa bojíš? Nie. Večer to tu je hrozné. A už sem idú ďalší ľudia, ďalší návštevníci, ktorí chcú toto vidieť. doslova, musím povedať, že krásne miesto. Musím povedať, že stále je to krásne miesto, len bohužiaľ je to tak zdevastované. A myslela som si, že pôjdeme ešte celý kaštel popozerať, ale asi už bude koniec videa. Prišli sme z dola, išli sme cez spodok, boli sme dole, boli sme aj hore úplne. Takže je to ešte obrovské, ale Je to veľké, ideme ešte niekde pozrieť. takže vám ešte niečo natočíme asi. sa vám zrejme prihlasíme pri ďalšom videu, takže nezabudnite nás sledovať, nezabudnite dať like a Odber. odber a vidíme sa najbližšie. Pa!